víziev a čo sa vlastne snažíme dokázať. Takže pokiaľ si myslíte, že Kubernetes bolo niečo, čo a všetky resursy, ktoré deployujeme v tomto prostredí. A toto všetko je súčasťou víziev. A iba aby som to ukončila, vždy sa rada pozriem na nejakých inteligentnejších ľudí ako som ja, ako napríklad Einstein, povedzme si tak. Ale je to celé o tom, že všetci sa učíme a toto je hlavne zase pre tých z vás, ktorí sú možno noví k tejto téme a možno sa vám zdá, že ten skok tým kontajnerov je moc veľký, je to moc ďaleko. Naozaj je to o tom, že všetky skúsenosti, ktoré už máte teraz, viete aplikovať aj do tohto nového svetu. V rámci Mitra tak sú definované nejakým IDčkom. Mitra ich popisuje vyše 700, nemusíte sa ich učiť naspamäť. Dôležité pre vás je vedieť, že každé to IDčko, každý ten indicator of compromise je detálne popísaný aj z